Podľa pána Tomka hrozí klientom VUB množstvo problémov. Pri uzatvorení zmluvy o bežnom účte dostane klient všeobecné obchodné podmienky. Tie podľa neho banka nedodržiava a riadi sa dodatkom pod názvom Jednotné pravidlá pre inkasa, v skratke JPPI. Banka má neobmedzenie dlhú dobu na doručenie peňazí. Ďalším problémom JPPI podľa Tomka je zbavenie sa zodpovednosti banky za finančnú transakciu. Predstavte si, že vy teraz sedíte tu, banka vyvíja iniciatívu s vašimi peniazmi, ale neniesie ona zodpovednosť, ale vy. Toto je jeden z najväčších škandálov vo VUBčke a klienti o tom nemajú tušenia. Dušan Tomko tvrdí, že ako podnikateľ po zle zrealizovanom vúbkárskom finančnom prevode skrachoval a že VUBka mu chce zamedziť prostredníctvom súdu v medializácii celého prípadu. Žiada tam predbežné opatrenie, aby som sa zdržal všetkých informácií. Na základe informácií, nepravdivých a hrubo skresľujúcich informácií, ktoré pán Tomko šíri prostredníctvom médií, sa banka obratila aj na generálnu prokuratúru, aby preskúmala, či nebola naplnená skutková podstata trestného činu vydierania a ohovárania. Hovorca Všeobecnej úverovej banky Norbert Lazar uviedol, že vedenie VUB nevie o tom, že by pracovníci banky v tomto prípade konali chybne a preto sa rozhodli obrátiť s celým prípadom na Najvyšší súd Slovenskej republiky.